Čaute ľudia, vás vítam u takého let's playa nového, ktoré som si ja sám vybral. Takže to bude taký Minimator, také veci, ktoré sa budete učiť. U mňa samozrejme, lebo ja som pekný. A trošku to blokuje. Dobre, a vlastne sa tu budeme učiť animovať s týmito postavičkami, či domami, to je jedno. Takže tento program je free, je zdarma na sťahovanie a už som sa toho dosť veľa ako naučil. Niektoré tie, jak sa to volá, obrázky dám na stránku alebo niečo také, na YouTube proste dám a tak ďalej. Takže už som si trošku toho postavil. Tento dom som spravil v tom, sa to volá, ja všetko teraz zavodám, v schematiku, ktoré máte proste v tom programe, už to máte tak ako keby skladované a potom už dáte iba add ako ďalšie, vám ukážem, potom dáte scannery, keď tam ako neviete dať scannery a potom tuto potom si to iba vyberete, tu máte ten schematik, to si potom vyberete a máte tam, ja som mal teraz ten building wooden house. Dobre, a môžeme sa vydať s animáciami na tajemnou výpravu s animovaním. Trám to trošku ľahko, ale som išiel niekde inde. Takto, dúfam, že to vidíte celé, ako aj toto. Tak dáme OK. Ne, ja som zabudol. Ne, dobre. Tak to dám browse a dáme môj skin. Skin a môžeme začať ako keby animovať. Takže vždycky, keď chcete dať ako keby ďalší pohyb, tak musíte na toto dvakrát kliknúť. Keď chcete na ďalšie, tak zase dvakrát, lebo sa vám spraví taká vec. Hnedé to nemusí byť, to je iba proste farba, aby ste to stále nemýlili s niečím iným a tak ďalej. Takže dajte si sem. Dobre, iba trošku sa s týmto pohneme. A tuto, počkajte, myslím, že ste teraz to videli. A potom si môžete vybrať, že s čím budete hýbať. Bending, takto vám to vysvetlím. Takže position, je to na pohybovanie postav. Rotation, je to na rotáciu tej postavičky. Bending je na zohýbanie. Tu mám jednu ruku. Teraz keď dám, tak to je druhá malá. Takto. Teraz som prečo. Tak to je na to. Po skale to je na ozmenšovanie a zmenšovanie, ak mám jednotky, to je prirodzené. Alfa je viditeľnosť a no už to ide. To vidíte, že vám to... Aha, ne, to je na zčernovanie. Černovanie, overlay, je, myslím, že toto je neviditeľnosť. To slovy počítať. Aj toto je na zčervenie. Neviem. A transakcion, tak to neviem vôbec. Ne, niečo tu je na zneviditeľovanie. Tak, môžeme sa vydať. Takže.
piče, seka, prepašte. Seka, dáme si tuto jednu vlastnú nohu. A teraz s ňou iba trošku pohybneme takto. A dáme jej aj bending. Čiže zohnutie. A potom vám ukážem, že to musíte si aj povedať, že do jakej strany cítíte. Takže ja neviem, prečo tak to robím. Takto. Aby to išlo presne do tých dverí a niekde kam inám. Takže máme nohu. Čiže, čakajte, máme nohu. Máme nohu. Dobre. Teraz... Když sa pohráme na toto, čiže ešte tam dáme jednu ruku. Dobre, trošku dáme to dozadu. Tak to trošku skloní. Tak to trošku. Nemusí skloňať. Teraz dáme ďalšie. Teraz pohneme s druhou nohou. A skloníme. Napiče, to som jak dal. Dal som iba trošku. A ešte jedna vec. Informácia. Budem natáčať hororové tie soboty alebo nedele, ešte neviem, sa musím ešte rozhodnúť. A prvá hra, ktorú si asi tak zahrajeme, bude Eri. Takže ja som to ešte nepozeral na internete, tak ani nebudem pozerať. Nechám sa prekvapiť. A tak ďalej. Aha. Takto dozadu. A táto ide dopredu. Tak, a keď to bude niekde už tuto, pri tej 25, tak si to pozerám, že ako to zatiaľ vyzerá. Dobre, štvorka. Ja sa pohnúť s touto. Dobre, tu dáme dopredu. Teraz už by sme aj mohli sa trošku pohnúť s tým banačikom. Trošku. Ironicky vzato položené. Ne. Takto. A s druhou ručkou teraz ideme trošku sem. Takto. Tak to by to asi tak mohlo byť. A posunieme sa trošku s pančíkom a pozrieme si zatiaľ, ako sme na tom. Hop, teraz to seklo. Dobre, nehovorím nič. Dobre, takto som to nepredpokladal, že takto budem robiť. No dobre, tak si toto budem taký tutoriál. Budem robiť tutoriály na toto. Takže dnešne sme si ukázali ten tutoriály, ten background, to je vlastne pozadie tohoto. Opakuj sa. A ešte potom ten
zopakované. Background sa robí z RD. A potom už to také. A potom sa takto vlastne sa delituje. Áno, sa duplikuje, čiže sa bude vlastne stále pridávať. Len to by som asi tak nikdy nedával, keď chcete mať napríklad iný... takto. Máte blok, ale keď vlastne chcete, aby sa, ako nechcete tam dávať ďalší, ale proste iba tam dáte ten, čo tam bol, takže iba zduplikujete a potom vás zmeníte skin, tak to vôbec nejde, lebo tam je nejaká chyba a ono sa to vlastne kopia toho a keď vlastne zmeníte skin, tak sa zmení ten skin ešte pred ním, takže vlastne ten prvý, čo ešte vôbec nebola nikdy kópia. To je dosť zlé. Som myslel, že takto iba proste na to kliknem. Vidíte? Ja som myslel, že na to iba tak kliknem a potom nejak sa to spraví. Jak som to asi ja predpokladal. Tak ďalej. S týmto postavičkami už viete narábať. Teraz by som chcel ešte ukázať. Takže teraz by som chcel ešte ukázať, ako sa saveuje. Animácia sa saveuje tuto, čo je hore, táto save animation. Toto je open animation, to vlastne keď tam máte už uloženú tú animáciu, tak si ju tam iba otvoríte, ako si ju na ňu kliknete a bude tam zase tá animáciu, ktorú ste mali predtým a môžete ju zase dokončovať. Toto, neviem čo je tento export a movie, takže toto už je narendrovať a vytvoriť z toho film v .avi, myslím, že to tak je. Toto je export screenshotu. Screenshot je fotka, to už myslím, že všetci z vás vedia, a je to v PNG, čiže sa to saveuje tak. Na toto neviem, čo je. Dobre, toto, neviem čo toto je. To je proste nejaká vec a ja neviem. Toto je nová animácia, čiže dáte toto. Keď to chcete savenúť, tak sa vám to samo savene, keď dáte yes. Keď dáte no, tak sa vám spraví nová animácia, keď dáte cancel, alebo neviem, ak sa to číta, tak sa vlastne nespraví nič. Keď dáte no, tak sa vám to vlastne dá tá nová animácia. Terrain je ako default terrain, takže môžete si dať vlastne zem, aký chcete mať. Ja si dám .browse a dám si tam toto, hej? To... Ja vlastne... toto. Toto je toto. Víš, a budete tu mať narka takéto. Neviem, že to je takéto práve. Vôbec som to nepochopil. Ale tak ďalšie... Toto. No, vidíte, to je takéto. Toto sa mi už zdá byť tak krajšie ako tamto. No, to je jedno. Ďalšie... takže toto, keď dáte ADD, tak charakter už asi viete všetci, čo sú NPCčka, alebo proste skiny, ktoré si na to si kliknite a tuto máte skin. Default je Steve a keď dáte browse, tak sa vám sčítajú vlastne svojho iného skina. Ja tohoto Steva mám teraz zablokovaného niekde tuto v dome.
A ešte model. Model human, čiže človek. Kliknete si a môžete si dať napríklad zombieho. Zombie. Hop, takto. Vidíte, že je tuto zabugovaný. Dobre. A máme tu zombíka. Opa. Dobre. A teraz ešte, čo by som vám tam mohol kápať. No, toto ešte. Napríklad dáme tento charakter. S týmto X-om sa pohybuje vlastne táto žltá čiara. Čiže, alebo ešte táto. Ale, no, to je ako si to vyberete. Takto, vidíte, on sa pohybuje celý. On sa pohybuje celý. No, ho teraz nebudem pravovať. Toto je na bok. A toto je... Aha, to sa otáča o... No, proste 600 stupňov. Ja dám za jednu sekundu, to 600... Ne, to je 120. Takže keď to nechcete, aby tam ste mali nejaké veci, ktoré vám tam zavadzajú, tak ja to nebude toto a zostavím to iba toto, čiže si môžete takto vybovať. Tak. A to musím ešte dať, či to funguje aj takto. Hop, si dám prosto. Takto. Neviem, či ten delete keyframe, asi to môžem zmazať tú postavu, alebo keď tam nechceme napríklad nohy. Dobre, nohy. Tak mám trošku sucho predla. Takých vám. Ešte by som chcel ukázať, že to naozaj funguje ten scannery. Takže dáme si RL. A ešte to dáme preč. Takto. Takže máme to už tu. Dáme si known loader schematic. Napríklad wooden building sa ti tu zrendruje, alebo ja neviem, ako to spraviť. Proste sa to naloadinguje a teraz sa ti to vytvára 3D a máte tu vlastne tento dom. Pohybuje sa to tým spôsobom ako aj panáčikovia. Čiže tak. A tu máte meno, to môžete pomenovať. OK, house. A môžete si pomenovať vlastne všetko. Tuto, počkajte, ešte vám tam ukážem. Môžeme dať preč. Bloky sa tam môžu dávať takto. Alebo Ne, to sa vlastne robí iba s itemmi. Item. Takže tuto si už rovno môžete vybrať. Takže ja stávam napríklad damage. Budú mať damage. Pohybuje sa tým istým 3D. Toto je takým... No, vidíte. Toto je také... Nevadí. Sú tu ešte veci, ktoré niečo znamenajú. Toto. Čo som nevedel. Alebo toto. Tiež neviem. A tak ďalej. Tedy prvá hlava. OK, tak toto je asi tieto základné veci. Som vám už povedal. To horné je vlastne tempo, jak to rýchlo pôjde. Vidíte, keby som dal takto, to pôjde. Hop. Tak to pôjde stále rýchlejšie a rýchlejšie. Keď som dal niekde sem, tak to pôjde pohrať. Stále ide rýchlejšie a rýchlejšie toto dole. Toto kam? Neviem, čo to znamená. To je napríklad pôjde niekde inde. Znamená si na ten pohľad, ktorý som mal tu. No, toto som asi tiež takto. Takto. A zase to je tak. Neviem, ak sa to dáva preč. A keď si chcete otvoriť spodku, tak vlastne takto. Vlastne takto pôjdete.
pôjdete potom, napíšete čo chcete, vyložíte, že chcete iba dajte save, alebo čo tam máte, dajte a máte to tam. Toto je vlastne taký tutoriál na tento Minimator. Ďakujem, že ste spozreli toto video, veľa ma to podporilo, keď vám to pomohlo, dajte like. Budete mať v popisku videa na stiahnutie, keď sa to strašne ľúbi, tak to robím. Baví ma to a dúfam, že s tým budem stále pokračovať a ja som sa pokračovať. Ďakujem vám a ešte raz